Ahojte, pozdravujem vás z Košic, z akcie Bankovský kopec. Je to stretnutie veteránov spojené s pretekom jazdy pravidelnosti veteránov. Je to už 15. ročník a okrem iného by som vám rád niečo povedal o tejto zaujímavej motorke. Je to značka BSA, svojho času jeden z najväčších výrobcov na svete. Podobne ako iné značky, niektoré začala ako zbrojovka, preto má v logu napríklad tri zbrane, tri pušky opreté o seba. Začala niekedy pred rokom 1900, neskôr začala vyrábať podobne ako iné značky bicykle a neskôr do svojich bicyklov vložila aj prvý motor a to sa písal rok 1910. To, na čo sa pozeráme, je zlatý blesk, Golden Flash a môžeme si o ňom povedať niečo bližšie. BSA znamená teda Birmingham Small Arms. Táto značka mala v ponuke typický motor pre dané obdobie, paralelný dvojválec 500 kubíkový, ale potrebovala niečo väčšie a silnejšie. Tak vlastne vznikol tento model, nazývaný tiež A10. Jeho zdvihový objem bol teda zväčšený na 650 kubíkov. Je to motor OHV, dvihacie tyčky nájdeme v strede medzi válcami. Motor je plnený jedným karburátorom Amal. Z tejto kubatúry v tej dobe dokázal ponúknuť jazdcovi 35 koní pri 4500 otáčkach pri použití 4-stupňovej prevodovky. Celý motocykel, tak ako ho vidíme, vážil 179 kg. Keď sa pozeráme teraz na zadnú vidlicu, prvé modely boli bez odpruženia. Tento konkrétny kúsok, ako ho vidíme, mal už odpruženie tohto typu ako perák. Neskoršie modely dostali už aj kyvnú vidlicu. Vpredu nájdeme teleskopickú vidlicu. Brzdy sú polbubnové. Je to vlastne motorka, ktorá bola na vrchole zlatej ére týchto anglických strojov. V tejto zlatej farbe bola veľmi úspešná, preto dostala aj tento názov Golden Flash. Bola veľmi vyvážaná aj do Ameriky, do USA. A práve preto bol veľký problém ju v tejto farbe, pretože 80% tejto zlatej produkcie šlo do USA, tak v Európe a v Anglicku bol problém sa k ním dostať. Druhá farebná kombinácia bola čierna s chromom. Aj keď to nebola vyslovene športová motorka, tak na tú dobu mala dobré jazdné vlastnosti a vedela sa v pohode porovnávať napríklad aj s konkurenčným Triumphom Tiger 100. To znamená maximálna rýchlosť 160 km za hodinu a 400 metrov toto BSAčko dokázalo absolvovať za menej ako 16 sekúnd. Takisto je známe, že táto motorka bola obľúbená a vstála pri vzniku Cafe Racers a Rockers v Anglicku. Vlastne toto sú motorky, na ktorých v tom čase začínali jazdiť a ktoré si potom upravovali tí jazdci pre svoje potreby. Keď sa možno pýtate, kde je značka BSA dnes, jej koniec je niekedy v 70. rokoch. Pochválo ju to, čo sa stalo aj niektorým iným značkám, príchod japonských značiek, japonských motocyklov, ktoré prinášali rôzne koncepcie, dvojtakty, viacvalcové, rôzne iné, neskôr štvorvalce, silné, aj keď BSA v tom čase prinieslo trojvalec, ktorý sa predával aj pod názvom Triumph, už nezastihlo vlastne včas zachytiť tú vlnu a neskôr teda to znamenal koniec tejto značky. Dnes vlastne, keďže to vtedy bol koncern, dnes vlastne v podstate asi len Triumph existuje z týchto modelov. Takže toľko od nás, krátke predstavenie z Bankovského kopca zaujímavej anglickej strojovne. Zlatý blesk. Bolo tu dnes kopu iných strojov pekných, ale myslím, že si nájdeme čas do budúcna, aby sme vám povedali aj niečo o ďalšom. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia z Košic.